Je 5. októbra 2011 a pripravený je štart študentiek krajské kolo. Tu sú naše reprezentantky 21, 22, 23. Budú bežať 4 kolá. Štartované. Terka beží do cieľa. Super, krásne. Vynikajúco, Terka, super. Si sa dneska naštvala. Hej. Výborne. A títo záver, naše dve dievčatá. Boj o druhé miesto. Super, dievčatá, výborne. Juro, ale dal si ma kolo. Posledné kolo. To brucho vieš, ja ti zabijem. Miesta. Na 5. mieste skončil gymnázium Jána Holého Trnava, 25 súčet bodov. Na 4. mieste SOŠ Senica, 17 bodov. Na 3. mieste príde sem zástupca gymnázium Janka Matušku Galanta, 17 bodov. Na 2. mieste strieborný športové gymnázium Dunajská Streda. A víťazom postupuje na majstrovstvo Slovenska s 3 bodmi súčet gymnázium PDC Piešťany. Máte chlapcov dorinešený? Áno. Ešte mi to pomôže. Na 2. mieste. Radostné okamihy. Dievčatá, potom mi tu podpíšete prevzatie. Dobre? Jednotlivky nejako skončili teraz. Na 3. mieste Lucia Nemcová príde sem, na 2. mieste Agáta Malíková a víťazom je Terezia Bajtlová. Všetky 3 poprosíme. Ja. Mari. Poprosíme tie víťazné 3 družstva, nech mi to prídu podpísať sem, prevzatie tie. Tak pripravuje sa štart krajského kola cez polného behu chlapcov, stredoškolákov. Je odštartované. Chlapci bežia 6 kôl. Chlapci biehajú do druhého kola. Je to celé pole beží spolu. Pekný pretek to bude. Chlapci biehajú do tretieho kola. Tak chlapci biehajú do 4. kola. Dobre chlapci, výborne.
Je to jasné, pozri, je to jasné. Martin, musíš! Musíš! Vynikajúco, chalani, super! Super, to bol pretek toto, paráda. Vynikajúco, chalani, vynikajúco. Chlapci študenti, na 5. mieste SOS Štenica 26 súčet bodov. Na 4. mieste SPŽ Trnava 20 bodov súčet. Teraz prídu sem tieto školy. Na 3. mieste bronzový SSOŠ Mostová. Tak, tréner. To je Mostová, aj onej pán Bajnok sa pýtal, že to je aj... To je Mostová, ale to je odlúčené. Je to obec. Ale je to obec. Na 2. mieste príde sem zástupca športového gymnázia Dunajská Streda na 2. mieste. A víťazom postupuje na majstrovstvo Slovenska gymnázium Piera de Coubertin na Piešťan. Všetci traja. Výsledky jednotlivcov. Na 3. mieste Martin Sniežička. Na 2. mieste príde sem Martin Gajdošek. A víťazom sa stáva Bálin Madiar, športové gymnázium Dunajská Streda. Chalani, družstva podpísať prevzatie pohárov. Aj tam tie štítky vymeníme, áno? Dlouho to je.